Na to, aby ste si mohli zobrazovať informácie, ktoré sú za QR kódmi, potrebujete mať v smartfóne správnu aplikáciu. Nainštalujeme si ju cez obchodnú aplikáciu Google Play. Stačí, ak dáme vyhľadať jej názov. V našom prípade QR Droid. Aplikácia je zadarmo. Zvolíme tlačidlo inštalovať a súhlasíme s podmienkami. Trvanie inštalácie je závislé na rýchlosti vášho internetového pripojenia. Po inštalácii spustíme aplikáciu tlačidlom Otvoriť. Po prvom spustení sa vám zobrazia informácie o aplikácii, ale my ich môžeme preskočiť tlačidlom Začíname a načítať si svoj prvý QR kód. Stačí, ak sa kamerou naň zameriame. Aplikácia si overí, či má informácie zobraziť, alebo sa bude vždy pýtať. Dáme si ich zobraziť a uvidíme, čo sa skrýva za našim QR kódom. V našom prípade je to internetová stránka. Aplikácia nám vytvorila aj pre rýchle spustenie ikonu na ploche. Dnes si môžeme pozerať aj históriu nami načítaných kódov alebo si načítať nové kódy.